Kupuješ apartmán v Crown Plaza v Batumi? Pozor, nie je to úplne tak. Projekt Batumi View veľmi dobre poznáme. A teraz sa komunikuje, že tam prichádza hotelová značka Crown Plaza. A tak sme si zisťovali viacej. Keď sme si preverovali apartmány, zistili sme jednu zásadnú vec. Apartmány, ktoré sa aktuálne predávajú a majú veľké promo, že tam prichádza značka Crown Plaza, sa nenachádzajú v hoteli. Samotný hotel nie je na predaj. Kupujete apartmány, ktoré sa nachádzajú od 9. poschodia a majú vlastnú recepciu a vlastnú správu dubajskou spoločnosťou. Takže vo výsledku nekupujete hotelový apartmán, kupujete klasický rezidenčný apartmán, ktorý sa nachádza v tej istej budove ako hotel. Ak bude mať hosť v tej istej budove na výber medzi izbou v hoteli Crown Plaza a medzi vašim rezidenčným apartmánom, prečo by si mal vybrať ten váš? A hlavne, za akú cenu ho budete prenájmať, aby ste boli konkurencieschopní. Za nás by sme do týchto apartmánov nešli podľa aktuálnych podmienok. Ale čo vy? Páčil by sa vám takýto apartmán? Napíšte mi dole do komentára.